Keď očakávaš všetko, ale sám dáš takmer nič. Nehovorím o zabudnutom meninovom želaní, ani o neumytom tanieri. Hovorím o niečom hlbšom. O neúste, ktorá sa tvári ako sloboda. O ľahostajnosti, ktorá sa maskuje ako taký som. Stretol si už človeka, ktorý všetko očakáva? Lásku, trpezlivosť, odpustenie, pochopenie, druhú šancu, tichý súhlas, podporu, lojalitu. Ale keď príde na to, čo on sám vracia, je to minimum. Len čo je pohodlné, len keď má náladu. A potom, keď sa ho spýtaš, prečo sa tak správaš? Odpovie ti, veď ma miluješ, nie? Musíš ma chápať, to som ja. A to je problém. Nie v chybách, všetci robíme chyby, ale postojí, že každá chyba má byť odpustená automaticky. Čo vedie človeka k presvedčeniu, že si zaslúži všetko, ale vrácať nemusí nič. Možno ego, možno lenivosť, možno skúsenosť, že tomu všetci doteraz dovolili. Ale jedno je isté. Zodpovednosť nie je o dokonalosti. Je to o tom, že si uvedomuješ, že tvoje správanie zanecháva stopy. A že niekedy tie stopy bolia. Preto, ak niekoho miluješ, ak si niekomu blízky, nestačí čakať, že ťa bude chápať stále. Musíš aj ty chápať, aj ty dávať, aj ty niesť. Inak to nie je vzťah, je to vydieranie v mene lásky. Neživé rozhovory. Neživé rozhovory ti umožnia zažiť svet, kde ticho nie je prázdnotou a kde aj tie najbežnejšie veci ukrývajú nekonečné množstvo príbehov.